Dobrý deň, ja som Natália Jaburková, redaktorka Novín Plus TV JOJ a dnešný podcast sa bude venovať téme domáceho násilia. Práve pri tej príležitosti vítam v štúdiu pani Danu Štrbovú z neziskovej organizácie Luna, ktorá práve pomáha ženám, ktoré opustili násilné domovy a rozhodli sa zbaviť sa násilníka. Hovorím to správne? Áno, dobrý deň, moje meno je Hana Štrbová. A som z Trenčína, z organizácie Luna. Áno, pomáhame. Pomáhame, že nám domáce, že nám... Ktoré zažívali domáce násilie. Zažívajúce násilie, hej, matkám a ich deťom v podstate, áno. Koľko sa venujete tejto činnosti? Organizácia Luna vznikla v roku 2011 a... V roku 2017 sme postavili nové zariadenie, kde môžeme ubytovať 21 klientov plus deti. Kapacita je 53 osôb. Ako riešite prípady, ktorých je, verím tomu, že o mnoho viacej? Myslíte finančne? Alebo... Myslím aj tými priestormi. Vy teda sídlite... Áno, máme utajenú adresu. Máte utajenú adresu? Áno. Myslím, že naražam iba na to, že zrejme sa na vás obracia viacero ľudí, ako je tá reálna kapacita. Je to tak? Zatiaľ nie. Zatiaľ to nie. Akože máme kapacitne momentálne teda plno, 100% kapacitu, pretože v čase... vojnového stavu momentálne, ktorý vznikol na Ukrajine, tak máme aj odidencov ženy. Ženy s deťmi. Ako sa dostali do vášho zariadenia? Ako sa o ňom dozvedeli? Z internetu, alebo prečítali si na internete, alebo známi povedali, že také zariadenie je a my už sme ich potom kontaktovali a sme im zabezpečili teda priestor. A tie ženy napríklad z Ukrajiny, ak hovoríme, tak zažívali násilie doma, alebo ich to stretlo až tu? No, časť z nich stretlo tu. Časť z nich stretlo tu na Slovensku už. A časť z nich už prišli ako sama žena s dieťaťom. Tým, že sme zariadenie hospodárskej mobilizácie, čo sme teda dostali z ministerstva príkaz, tak tým ženám, aj keď im neposkytneme ako obetiam násilia, tak ich musíme ubytovať. Akým spôsobom to riešite? Poskytneme im ubytovanie, ale teda v rámci toho, že naozaj dostanú každá z nich, ktorá príde z tej Ukrajiny, každá z nich potrebuje tú krízovú intervenciu. Každá z nich dostane sociálne, právne, psychologické a záleží na žene, ako sa cíti a v akej situácii. Zároveň, nakoľko sa viete v rámci svojej práce, nakoľko viem, že keď sme sa rozprávali mimo podcastu o tejto téme, tak vy zabezpečujete naozaj pre tie ženy nielen toto, čo ste vymenovali, ale napríklad keď sú úplne bez financií, tak aj im zaobstarávate napríklad také triviálnu vec, ako je jedlo. Áno, každá žena má na izbe svoju kuchynskú linku, chladničku, televízor, úplne všetko tam má, ako keby bývala niekde v byte. A pokiaľ príde bez finančných prostriedkov, tak do vybavenia prvej dávky im zabezpečujeme stravu. Drogériu, teda, hygienické stravu. Potreby. Áno, hygienické potreby, všetko, čo potrebujú, keď dieťa potrebuje nastúpiť do školy, vrátanie liekov, cestovné, preukážky, všetko, čo treba do prvej dávky. Teda. Akým spôsobom to dokážete financovať, keďže ste nezisková organizácia? Financovanie je veľmi náročné, pretože máme nesystémové financovanie, takže väčšinou to buď sponzorov oslovíme, alebo z vlastných prostriedkov, teda ako myslím z vlastných, akože ja z vlastných prostriedkov, zo svojej mzdy. Zároveň
Vy ste mi povedali, že s tým financovaním je problém už 30 rokov, odkedy sa táto téma vôbec začala otvárať a odkedy tieto rôzne neziskové organizácie, lebo treba povedať, že teda Luna nie je jediná tých neziskových organizácií, ktoré pomáhajú obetiam domáceho násilia. Násilia je viac. Ale že tento problém s tým financovaním a s tou absenciou toho systémového riešenia je problém už 30 rokov. Áno, áno, mám kolegyňu od 93. sa venuje mimovládnej organizácii do dnes, to je možno 2022 rok, bez pár mesiacov je to 30 rokov a ten systém sa skutočne nezmenil na Slovensku, takže to je naozaj veľmi smutné. Tým, že fungujeme na rôznom financovaní, na projektoch, tak je to veľmi náročné, pretože tie projekty sú iba na určité obdobie. Teraz máme napríklad projekt od 1.5.2022 na 24 mesiacov. Museli sme sa zaručiť vlastným majetkom v hodnote výšky poskytnutého grantu. Po ukončení projektu máme podmienku pokračovať ďalších 5 rokov viazanosť bez toho, aby nám ktokoľvek zaručil nejaké finančné prostriedky. Sem tam minulý rok sme teda dostali z rozpočtovej rezervy pána Hegera. Sme dostali finančné prostriedky, akože to bola veľmi veľká pomoc, ale tiež v tom nesystémovom financovaní znamená, že dostali sme na 8 mesiacov určitý balík peňazí, ale sme ich dostali až po 4 mesiacoch. Čiže mali sme finančné prostriedky, ktoré sme mali minúť za 8 mesiacov, ale mali sme na to len 4 mesiace. Čiže za 4 mesiace nemôžete nájsť ani personál, nemôžete mu slúbiť žiadnu stabilitu, absolútne nič okrem toho, že ten adaptačný proces, ktorý trvá aj tomu zamestnancovi, všetko sa to odvíja na poskytovaní kvality služieb, ten klient sa tiež potrebuje adaptovať a tým, že ten personál je tam krátkodobo, tým, že máme teraz peniaze na 4 mesiace, tak ten personál, ja si ho nemôžem predplatiť alebo zabaliť ako deku a odložiť do skladu a použiť ho na horšie časy. Toto je veľmi zlé. Práve k tomuto som sa chcela dostať, pretože ja si pamätám, že my sa spolu začali komunikovať v podstate ešte počas pandémie. Áno. Kedy mali viaceré neziskové organizácie problém s financovaním, či už išlo o norské fondy alebo aj o nejaké štátne projekty. Áno, áno. Čo sa vtedy dialo? Z vášho pohľadu teda, čo bol ten problém? Než teda prišlo k tomu, že tie financie napríklad pre vašu neziskovú organizáciu vyčlenil teda Eduard Heger z premiérskej rezervy. Čo tomu predchádzalo? Aké boli tie mesiace? Tie mesiace boli vlastne počas covidu. A počas covidu sme vlastne financovanie mali iba z Trenčianskeho samosprávneho kraja. Žiadne iné sme nemali. A ani sme nemali výhľad na nejaké ďalšie financovanie, pretože norský projekt bol avizovaný, ale až od roku 2022, takže tam bolo naozaj to obdobie bez finančných prostriedkov, alebo teda čiastočný. Obracali ste sa v tomto období aj na štát s nejakou prosbou o pomoc? Písali sme listy, telefonovali, prosili sme. Je to veľmi také, by som povedala, že také... Ponižujúce? Áno, áno, áno. Áno, že vlastne ako tretí sektor pomáha obetiam domáceho násilia, čo by mal v podstate robiť štát a my sa snažíme im pomôcť a nedostanete, keď za to nedostanete mzdu, viete, každý chodí do práce, aby dostal, nechodíte len pre finančné prostriedky, ale väčšinou každý by musíte mal za prácu by ste mali dostať plácu. A vy už dnes viete, že ďalšieho pol roka nebudete mať finančné prostriedky na to, aby ste zabezpečili erudovaný personál, sociálne pracovníčky, špeciálne, psychológa, pedagóga a tak ďalej. Takže to je... Tá práca vás potom... Aj vidíte výsledky, že naozaj tým klientom, veľa klientom sa pomôže, ale
na druhej strane nemôžete ten personál posúvať ďalej. Čo nastalo potom, keď vám Eduard Heger, teda premiér, predseda vlády, vyčlenil tie financie z rezervy, lebo ja si na to pamätám tak tým, že som sa v tom období aktívne tej téme venovala, ja si na to spomínam tak, že vlastne bol tam prítomný aj pán minister Krajniak, bola tam aj vtedajšia šéfka odboru rodovej rovnosti pani Brixová, bol tam teda aj premiér Heger a v podstate sa vyjadril, že systémové riešenie určite príde a určite sa to bude týmto spôsobom riešiť a vyjadril sa tak vlastne aj pán Krajniak ako minister práce, sociálnych vecí a rodiny. Pokiaľ mám informácie, toto ale nenastalo. Minulý rok v apríli, keď sme sa stretli, bolo to stretnutie a naozaj, ako ste povedali, pán Heger aj pán Krajniak vtedy povedali, že je to pre nich priorita a slúbili, že systémové financovanie sa do konca roka pripravuje. Máme október 2022 a žiaľ nemáme vedomosť o tom, že by sa niečo pripravilo. Pokiaľ ja viem, tak na ministerstve práce je ten legislatívny návrh nachystaný. Zároveň som sa aj pýtala pána ministra, on povedal, že momentálne ide o to, že si to chce ako tému pod seba vziať úrad vlády. Mhm. Aké riešenie by ste vy očakávali od štátu, od vlády? Že aké stanovisko zaujme? Lebo povedať, z môjho pohľadu je to také, že povedať o niečom, že to bude priorita. A na druhej strane v podstate to vyše roka stojí. Áno. Tak čo si o tom myslieť? Ťažko povedať, lebo teraz je naozaj veľmi náročná situácia. Aj politická. Keby naozaj to systémové financovanie bolo schválené a naozaj by sme nabehli na ten systém financovania, tak by to bolo, určite by sa uľahčilo všetkým organizáciám, ktoré fungujú na Slovensku, ktoré pomáhajú obetiam domáceho násilia a boli by sme odbremenení projektami, zbytočnou administratívou a vymýšľaním, čo všetko ešte môžeme pristaviť a pribudovať, aby sme dostali finančné prostriedky na chod organizácie. To možno, by nám veľmi pomohlo. Možno toto ľudia netušia, ale koľko trvá príprava jedného takého projektu, aby si to možno diváci a teda aj poslucháči a diváčky a poslucháčky vedeli predstaviť, koľko vám trvá celý ten proces, keď od momentu, kedy nájdete projekt, do ktorého by ste sa vedeli zapojiť, respektíve aj chceli zapojiť, to obdobie celej tej prípravy toho projektu, ale aj následné schváľovanie. Príprava projektu záleží od podmienok projektu. Záleží, aké má podmienky od vyhlásenia výzvy. Máte určité obdobie, neviem, myslím 2 mesiace možno, aby ste napísali, vymysleli a napísali nejaký projekt. Potom tam prebieha celý ten proces schvaľovania a dokladovania a tak ďalej. Keď už v podstate všetko máte od podpisu zmluvy, tak teraz z tých norských môžem povedať príklad. Realizácia projektu bola od 1.5.2022 a prvé peniaze na mzdy a na chod zariadenia nám prišli v piatok, bolo 3. októbra. Čiže 5 mesiacov sme boli bez finančných prostriedkov. Ako je to možné? Že to trvá tak dlhý čas, lebo ja som sa na toto úprimne pýtala, lebo veď už pred časom, keď som sa venovala tejto téme, tak ono to bolo pôvodne pod ministerstvom práce, potom to prešlo pod ministerstvo informatizácie regionálneho rozvoja, kde je teda ministerku pani Remišová. Tá mi ale naposledy, keď som sa jej to pýtala na poslednej vláde, hovorila, že stále ten proces schvaľovania je na ministerstve práce. Mne to osobne znie trochu ako taký menší chaos.
No. Respektíve väčšia komplikácia pre tie neziskové organizácie, ano. Ale aj občianske združenia? Je to veľký problém pre tie organizácie, veď 5 mesiacov, keď ste bez finančných prostriedkov, je naozaj skutočne náročné. V neziskovej organizácie, ktorá netvorí absolútne žiadny zisk a tam si dokážete vytvoriť rezervu maximálne na 1 mesiac, že zistíte, že budete mať nejaký sklz, tak máte rezervu na 1 mesiac. Ale 5 mesiacov je neuveriteľne dlhá doba. To je. To ako, nepochybne je. Kde zoberete tie peniaze, viete? Požičku si nemôžete zobrať. Pretože 5 krát za rok. 5 krát za rok, ale vlastne požičku nemôžete splácať z tých finančných prostriedkov. Ano. Takže toto je naozaj veľmi náročné. Prečo to tak dlho trvá? V tej zmluve sme mali napísané, že sme súhlasili s tými podmienkami, že majú také obdobie na schvaľovanie, tak my sme radi, že máme nejaké peniaze, takže podpíšete taký projekt. Preto to by bolo systémové financovanie, vykúpenie. A koľko vy potrebujete mesačne na chod, aj na celú tú zábezpeku okolo tých klientov, teda klientiek s deťmi, ale zároveň teda aj na ten personál, keď naozaj hovoríme o právnej pomoci, o tých sociálnych pracovníčkach. Nemáte určite jednu, ani asi právnik nie je jeden, lebo dedukujem, že by to teda asi úplne nestíhal. Koľko vy potrebujete mesačne na ten chod? Celkovo na chod je rozdiel, či v zimnom období alebo v letnom období, ale povedzme si možno aj. V prieme, keby sme to spriemerovali, tak okolo približne 30 000 eur mesačne. Mesačne, to je dosť peňazí. A ako to riešite, keď máte takéto toto 5-mesačné hluché obdobie? Ako sa to vôbec dá riešiť? Lebo ja si to neviem predstaviť úprimne. No, požičiavame si. Požičiavame si a potom vraciame. Inak sa to nedá. Požičiavame si od koho sa dá a potom vraciame. Inak sa takto sa naozaj fungovať ďalej nedá. Je záujem o sponzorské v tomto ohľade? Keď aj dostanete sponzorský, tak buď dostanete k tomu zmluvu, že musíte tie finančné prostriedky minúť na toto, alebo na čo ten sponzor uzná za vhodné. Niekedy dostanete tak, že uzná za vhodné, že môžete ich minúť na čokoľvek, ale to je málo kedy. 2% dane tiež nemôžete použiť na mzdy. Finančné prostriedky, ktoré dostanete, nie vždy sa dajú použiť na mzdy. Rozumiem. Vy ale potrebujete ten personál, reálne. Pre vás je ten personál nevyhnutný, lebo tým klientkám bez toho personálu, ako zrejme dať im iba tú zábezpeku, by neriešilo nič, lebo vieme, že možno si skúsme povedať, prečo sú dôležití práve tí právnici, ktorí ponúkajú to právne poradenstvo, lebo z mojej skúsenosti, aj keď som hovorila so ženami, ktoré v podstate odišli od násilníka, tak väčšina sa zhodla, nehovorím, že to bol nejaký prieskum, lebo to nebola nejaká reprezentatívna zložka, určite nie, ale veľa z nich sa stretlo v tom, že v podstate tí násilníci, pokiaľ napríklad aj sú majetnejší, tak oni idú aj tú stratégiou, že tú ženu sa snažia prostredníctvom rôznych tých súdnych opatrení a podobne tú ženu vlastne finančne vyčerpať. Stretávate sa aj vy s tým, že to je na tejto úrovni? Alebo že to dokáže byť na tejto úrovni? Áno. Áno, stáva sa to častokrát. A v tom prípade, tedy keď príde tá klientka od násilníka takéhoto typu, tak je to pre ňu veľmi náročné obdobie, pretože bola zvyknutá na určitý štandard finančný a zrazu teda je bez peňazí, takže to je tiež psychicky náročné. Aj proces celkovo trvá. Administratívny, kým sa zabezpečí tá prvá dávka a tak, a kým vôbec sa veľmi je to náročné aj pre tú klientku adaptovať sa v cudzom prostredí, zvlášť keď je s deťmi, záleží od toho, čo prežila, odkiaľ prišla a tak ďalej. Aká je tá dávka, ktorú tá žena môže dostať?
To je veľmi diskutabilné, pretože niektorá žena, ktorá nepracovala, tak môže mať dávku hmotnej núdzi, alebo má materský príspevok, alebo má rodičovský príspevok, plus môže dostať nejaký príspevok na bývanie a rodinné prídavky. To nevieme takto striktne stanoviť, záleží od... Je to zrejme variabilné, áno, lebo... Áno, áno, záleží od tej klientky. Stane sa napríklad aj, že klientka dostane napríklad iba tú dávku hmotnej núdzi, čo je nejakých 68 eur. Áno. To sa inak myslím, že veľmi neposunula tá dávka hmotnej núdzi za posledných niekoľko rokov. Aspoň ja mám pocit, že si to tiež tak pamätám, že to aj roky dozadu bolo v takejto výške. No, pokiaľ má 68 eur, tak si predstavte, že keď má 3 deti, alebo nedaj Boh 4 deti a má žiť z dávky hmotnej núdzi 68 eur, tak celý mesiac koľko? Koľko? Dajme tomu, že už nemá materský, že nemá materskú, áno, ale má iba rodičovský príspevok, áno, ktorý je 26 eur. Okolo do 30 eur. Teraz by sa mal nejakým spôsobom zvyšovať, teda aspoň to bolo avizované. Keď to má 68 eur a keď si spočítate, že má 3 alebo 4 deti, koľko peňazí jej to vyjde, a keď si to dáte deleno 30, koľko peňazí jej zostane na jeden deň. 2-3 eur na deň. Maximálne. Áno, aj to asi prehnané. A ešte tie deti musia chodiť do školy, pretože by prišla o ten rodičovský príspevok, teda o tie prídavky. Tie deti musia chodiť navštevovať povinnú školskú dochádzku a teraz tam máte nejaké cestovné, strávu, školské pomôcky, desiatu, lieky, pomôcky peniaze do školy. Peniaze na obed. Áno, áno, áno. Zo 68 eur je nereálne, aby tá žena vyžila. V takom prípade potom sa snažíme, pokiaľ je schopná ísť do práce, tak zabezpečiť jej prácu a tak pomôcť jej nejakým spôsobom. Máte vy aj nejaké partnerské, možno, že nie organizácie, ale práve možno firmy, alebo tak, ktoré sú ochotné týmto ženám pomôcť aj nejakou konkrétnou pomocou? Alebo nemal by, takto, respektíve takto sa opýtam, nemal by mať aj štát tú snahu, že dobre, keď tá žena odíde od toho násilníka, možno mať nejaké špeciálne podmienky, že na takéto dobu, než sa pozbiera, jej v podstate ako keby finančne pomôže s tým, že by bola táto sieť, ktorá by tej žene pomohla napríklad aj so škôlkou, ale napríklad, ak sa bavíme o tom, nechcem bať klasickom type násilníka, ale ak hovoríme o tých typoch, ktoré tú ženu naozaj absolútne izolujú a napríklad je zatvorená doma, nedajú jej ani peniaze. Napríklad ja viem o prípadoch, kedy im zobrali tým ženám aj tú matersku a vyčleňovali im oni peniaze na deň, respektíve na mesiac, v ktorých tá žena tiež mala veľký problém existovať. Napríklad, keď už mala dve alebo tri deti s týmto mužom a naozaj tá žena bola 9 rokov doma. Čiže tam sa aj v podstate strácajú pracovné návyky. Preto sa pýtam, preto tou otázkou smerujem k tomu, že či by štát nemal mať ako prvý záujem o vybudovanie takejto schémy alebo respektíve aktívne pracovať s organizáciami, ako je vaša. Áno, toto všetko, čo ste povedali, by malo byť súčasťou toho systémového financovania. Aby sme sa niekde posunuli ďalej. Všetko čo ste vymenovali, tak robíme, ale bez finančných prostriedkov. Čo by ste potrebovali od toho štátu? Skúsme si ešte takto povedať. Čo všetko, okrem... V bodoch možno si skúsme povedať, že potrebujete ďalšie ubytovanie, napríklad ubytovacie kapacity, potrebujete pomôcť napríklad aj s tým zháňaním toho personálu. Samozrejme, že tie financie sú na prvom mieste, ale skúsme možno vymenovať, aby to nebolo iba, že áno, potrebujeme toľko peňazí mesačne. Akú podporu by ste si vy predstavovali od toho štátu? Momentálne, čo sa týka personálu, tak na Slovensku je taký kolaps, čo sa týka sociálnych pracovníkov a sociálnych službách, pretože je veľký nedostatok. A naozaj tí zamestnanci by mali mať nejakú prax s cieľovou skupinou a
takých ľudí si potrebuje... Je málo. Áno, je ich veľmi málo. Tí ľudia sa potrebujú zaškoliť, tí ľudia potrebujú mať tiež adaptačný proces, ktorý teda súvisí aj s tým klientom, aj s prácou toho klienta. Čo by potrebovali všetky zariadenia, ktoré fungujú pri pomoci domáceho násilia, tak určite by potrebovali systémové financovanie. Takže vieme, že v decembri budem vedieť, že potrebujem rozpočet na rok 2022 a viem, že tie finančné prostriedky mi v januári prídu a dokážeme fungovať úplne všetci. To by bolo... Ja verím, že sa to raz stane. Ja tomu určite verím. Ale... Neviem. Tak ja dúfam tiež, že sa to splní. Verím tomu. A veľmi pekne vám teda ďakujem, že ste prijali pozvanie. Určite sa na vás môžu obrátiť aj ženy, ktoré napríklad hľadajú pomoc, ale možno práve aj ľudia, ktorí sa zaujímajú o... alebo radi by pomáhali ženám, ktoré teda odišli z násilného domova a snažia sa začať nový život. Takže toto bola pani Štrbová z neziskovej organizácie Luna, ktorá pomáha obetiam domáceho násilia. Ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem. Divákom ďakujem za pozornosť a vidíme sa v ďalšom podcaste a určite sa vrátime aj k tejto téme, ako náhle sa niečo zmení. Ďakujem.